Tak a ešte tu máme tlačenku. Konečne nám začali zabíjačkové hody. Teraz vám predstavím zo pár jedla z toho, ktoré mne utkveli strašne na chuť. Takže máme základ. Naša domáca tlačenka, marinovaná cibuľka, octový zálev. Samozrejme k tomu máme náš krásny chlebík, kváskový, škvarky, teplé, modernejšie jedlá. Tu je naša hurka, ktorá je vypražaná v pankostruhanke. K tomu je kyslá zeleninka a dip. Na zemiakové placky zabíjačková kapusta, kyslá smotana a zemiaková sláma. A potom tu máme také klasiku, neudená klobáska, ktorá je s mäsovým džusom, zelený olej, zemiačky a chren. A na záver som si pre vás ešte pripravil zemiakový prívarok, naša sekaná, naša vlastná výroba, zemiaková sláma. Samozrejme, že vajíčko nesmie chýbať.